by som mal dneska pre vás tiež taký jeden príbeh. Je to príbeh na S, alebo inak povedané Silvína silno-sexuálna story. Takže starý, sliský, smilný, sukničkársky, skorumpovaný sudca Samuel sa sexuálne stýka so svojou sympatickou sekretárkou Silviou. Silvia s úložou spláca sudcovi svoje 100 000 silikóny. Super silikóny. Snáď 7. Skutočne skvelo spevnenie skvosty. Sám som skúšal. Sliepka sprostá silikónová skazená. Spávať so starým slintošom. Strašné. Stretávali sa spolu z pravidla stredy. Sporadicky soboty. Streda. 17. september. Stretnú sa. Sudca spomalene sťahuje Silvii sexy strakaté silonky. Silvia spontánne stiahne samové slipy. Sexujú. Silvia sa snaží spraviť sudcu srandovným spôsobom. Svojimi svalnatými, spotenými, studenými stehnami sadisticky stíska sudcové semeníky. Spolu so stískaním slabúčko stoná. Skúsim sprostredkovať. Sudca sa samozrejme spravil skôr. Samovi stačilo symbolických 77 sekúnd sexu. Svojím stoporeným cvalom striekal sťa sicílska sopka. Skrátka saturoval. Strpenie skladám súvetie. Schopné súvetie. Silvia so seba zapretím strasti plne sala samové sperma. Seba prekonávala sa. Stredu 7.7. Silvia skoncovala so splácením svojich silikónov sudcovi. Svojou silou sugestie, samozrejme sprevázanou sexom, skombinovanou so slovným spojením skapsvinia, spôsobila sudcovi srdcový skrat. Samo slabé srdce skolabovalo. Srdcový sval sa mu stuhol. Storočný sudca skonal. Sudcová staršia sestra, 117-ročná Soňa, Samuela skromne spopolnila. Silvia sa spriatelila so sebavedomým, sympatickým 17-ročným stredoškolákom Sašom. Spriatelenie sa skončilo sobášom. Silvinka splodila Samovi syna Silvestra. Skrátka, Silvina story sa skončila skvelo. See ya.